Dámy a páni, od 2018 ušlo neskutočné 4 roky. Sa posal. Nie, že to bol ten stolička. Nekom do toho. A čo? Je? Ty môžeš si Kratos. Ja som ale Thor. Tak po 4 rokoch tu máme pokračovanie God of War a je to God of War Ragnarok a ešte predtým ako sa dostane k tomuto nám Sony posunie tieto srandy, čo ste mohli vidieť na livestreame na Instagrame, takže tam hoďte follow. Krásne zo štítiček, so štítikom, čo má Kratos, neskutočný hrnček, ktorý bude non-stop zasratý, lebo je bielý. Takýto display, aj Roman dostal display. Takže toto sme podostávali, shoutout Sony. No a teraz sa ideme pozrieť na Jotnar edíciu God of War. Normálne. No, toto všetko by to malo obsahovať, takže si to môžete keď tak pauznúť a prečítať. 2022 sa nesmú videa zdržiť. Aha. Že kurieš zobral kódik. Ja už som to otvoril, všetko tam máte. A iba prečo mi nejde hra, vieš? Aha. Krabica v krabici. A my. Aha. Aha. Ľudia, aha. Jumpe z cere. Tak to vyťahovali Atreusa. Oho, však to má normálne dvierka. Si však tak... Naopak to máš. Naopak. Fakt? Uh-huh. Tak ale hlavne, že som to mal dobre, vieš? Nevorím, že to otváral kuriér. Jaj? Cí koky, ale on si to zatvára späť. To je veľmi unboxing unfriendly, vieš? No dobre, čiže túto srandu dáme... Aha, ešte je to v plaste, nehral som s tým. Dobre, to je. Aha, tam je vákuum strašné. Aha. Tak. Dobre. Vieš, čo tam je? Miešanie. Ty si otrhol dvere? Tam je malý vinyl v tých dvierkach. No. Takže takto krásne tento artik, čo mala Manka Atreusova, a.k.a. Freja. Ne, Freja je tá, čo ich hante, ne? Faye. Faye, hej, áno. Faye. I Emerald. Aha. Kokos, dobre. Dobre, tunak z vrchu máme takto dve figurky. Krásna figurka. Takže takto krásne dve wannabe drevené, ale príde mi, že to je proste iba vyplnený plast. Nie sú určite drevené, ale pôsobia tak. Tunak máme podľa všetkého hracie kocky. Aha, chceš? Mhm, daj, mielo. Žuvak? Takže tunak máme hracie kocke, to krásne. Nadizajnované. No, to máš na Doné, Dungeons and Dragons. Vidí, to sú osmičky. Aha. Tu je 20, 8, 16, všetky sú tu. Paráda, a sú veľmi pekné. Zase tiež také, že sa to tvári, že to je kameň, ale je to proste plat. A taký tvrdený, že to není nejaká lacná proste m***ka. Pekne vygravírovaná číselka, v tom vyzerá to proste ako kamene. Ty kameň. Oh! 12. Však to je pohoda. Tunak máme steelbook. Hell, ja to vyzerá super. Takže takýto nádherný steelbook, aj so sériovým číslom nejakým, neviem akým. Takto krásne rovný. O nie, ale mám tu kodík, ktorý zablurujem. Tak počkaj, v komentári musíte odhlasovať, či to má ísť Romanovi, alebo niekomu z vás. Dobre, takže steelbook je veľmi krásny. Je to aj normálne, že je vygravírované, že to je 3D. Není to iba tak potlačené na tom, čiže veľmi, veľmi, veľmi pekný. No a tunak vlastne pod touto časťou máme ešte jednu. A tunak máme, ukáž, ďalší ony. Romány smedby. Ideš zase slopať? Vyzerá to dobre? No jedna sa podarila, a druhá nie. Aha, druhá je taká me. Aha. My sme ešte totiž to dostali aj formičku nálad, čo sú vlastne malé leviatany. Ty vole, ale to sa zlomí. No to sa zlomilo už. Aha. Aha, prsteňos. A on má takú kamennú textúru. Ja som ešte asi v hre tak ďaleko, ale vyzerá dobre. Actually mi je aj dobrý. Fakt vyzerá, ako keby proste vnútri bol normálne kovový a okolo neho je proste kameň nejaký. Toto pokiaľ je znak Sparty, nie? Opravte ma dole v komentároch. A ideme ďalej. Tu máme piny, ktoré vyzerajú veľce juicy. Takže toto je... Je to spoiler? Není to spoiler? Napíš dole do komentu. Aha, ale to sú také riadne, ťažké piny. Jak pri Last of Us boli, vieš? Ja neviem, či to chcem dať z toho dole totiž. Normálne to odtiaľ to akože dáte preč, ale ja by som to nechcel postrácať. Tvrdé, ťažké. Proste piny. O, ďalšie veľo! Á, veľo! Decka, nedávajte si to do huby, to je joke, hej? Á, ježišmarja! No naj, ty máš, aha! No, toto máme čo? To je mapa. Jak bolo pri Tsushime? Aha, servítka, konečne. Toto vieš, čo ti dávajú babky pod všetko, vieš? Také tie šitička, čo babky dávajú na televízor, vieš? Aha, ale krásne. To je tých Nine Realms, že? Krásne. Ja som teraz...
tom... Jo, tu. A to je všetko? To nie je všetko, Horste, pretože ideme ešte dovnútra! Sa mi ľúbi, že to má väčšiu škatulu, jak celá PS5-ka, ves? Si koky! Co to nenormálne toto? Tak. Ty ale je akože riadny. Hej. Mhm. Ty kokos! Tak toto je akože heavy duty. S tým by si vedel asi niekomu rozbíhať. Akože je to plast. Ale vedel by si s tým niekomu ale dať čapaky. Aha. No, riadne, že? No ale není na to žiadny stojan, vieš? Treba si by ho tak položiť do poličky. Asi hej, že? Už viem kúzla veci. Pozri sa na to, kámo. Ten vyzerá fakt naložene. Poriadny Mjolnir, dámy a páni. To nie je jak tá Thorová k***ka. To je iba kocka na paličke. Však toto je krásne, chápeš? Toto je art, toto je brutálne. A potom je tam Thor, čo oni v onom z Marvelovky, čo má iba proste kameň. Brutál z kladivo. Toto je brutál z kladivo. Veľmi pekné, kámo. No a tak čo to máš mať iba takto položené? No. Asi hej, že? Ale to aj pôsobí tak cool. Vieš, že daj si po to knižky, vieš, a nikto ti ich v podstate nemôže zobrať. Haha. Ja, chápeš, a už si to nikdy neprečítaš. Zároveň sa mi ľubí, ale aj neľubí, že nerobili okolo toho hype nejakými influencerky tmy, vieš? Že to je jediné v podstate, to si môžete aj vykúpiť nejak akože Last of Us. Ja sa veľmi teším z tej Last of Us srandy, ale je fajn, že si toto môžete zakúpiť aj vy domov. Čiže máte tam nové digitálku. Máte steelbook, kde máte síce priestor na dve CDčka, ale dve CDčka Ragnaroku neexistujú. Peštorku? Neviem. Na PS4 nemáš inštalačný a playdisk? Myslíš? Neviem. Ani ja neviem. Napíšte do komentu, či náhodou neviete, lebo ja digitálkujem. Toto v podstate môžeš v DND-čku použiť. No. Alebo si môžeš ako... Strčiť do ***y, no. No jasné. Čo? No nebude vidno, že tam je hovno. No, a kocky ešte. A ešte sú aj kocky, ale akože teoreticky ty si môžeš strčiť do ryti. Teda, že je to pekné, vieš? Áno. A ten PlayStation. Kámo, ja milujem svoju prácu. Toto je super. Keby ste chceli vidieť prvotný gameplay, tak ja som svoje prvé 3, skoro 4 hodiny streamoval na Duklok Plus a ten záznam máte verejný, takže si môžete ísť pozrieť, či sa vám tá hra ľúbi, ak by ste si ju chceli náhodou zakúpiť. Ale kedy som kúpil dve? Keď som mal ešte tento. Leviathan? No, ja neviem, prečo to nedávali, lebo dajú ti v podstate enemy weapon, vieš? Kámo, čo ty vieš, že to ešte nedávam hru? Kámo, čo keď Kratos bude mať Mjolnir? Ale Kratos nemôže byť worthy, chápiš? No ale čak náhodou rozbie kladivo a z kladiva sa pricestnú všetky veci na Leviathan a bude ovládať blesky. Keď je to tá istá schopnosť ako keby Leviathan. Ja to musím ísť dohrať, to mám piť. Daj odber a chod si pozrieť Duklok, pozrieť, ja idem hrať. Ako sa dostal Kratos do... Ja idem hrať. Ako sa dostal? Ja idem hrať.